Obec Kolačno sa môže pochváliť novým prírastkom. Je ním viacúčelové ihrisko, ktoré vyrastlo za materskou školou. Projekt sa ale nerodil ľahko. Vybudovaniu ihriska predchádzali viaceré problémy. Projekt sme vybavovali v roku 2015 a v roku 2015 sme využili prvú výzvu a podali sme teda žiadosť na multifunkčné ihrisko. Ale medzi tým niekoľkokrát ešte sme podávali, neboli sme úspešní, dokonca jedenkrát bola aj zrušená výzva, ale minulý rok sa nám to podarilo, i keď po rôznych peripetiach sme museli obnovovať verejné obstarávanie, ale realita je tu, multifunkčné ihrisko Kolačno má a 13. júla 2019 sme ho teda slávnostne otvorili. Okrem pozvaných hostí sa otvorenia zúčastnil aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Po príhovore a prestrihnutí pásky si nenechal ujsť prvý výkop a zhostil sa aj úlohy. Rozkrojiť tortu v podobe zmenšenej sladkej verzie ihriska. Mňa vždy poteší, keď ideme do nejakého mesta alebo do obce tu v Trenčianskom kraji otvárať nejaký športový stánok, v tomto prípade tu v Kolačne. A chcem poďakovať jednak úradu vlády Slovenskej republiky, ktorý dal dotáciu vo výške takmer 40 000 eur. Ale musím poďakovať aj pani starostke a obecnému zastupiteľstvu, že vyčlenili finančné prostriedky na spolufinancovanie tohto nádherného multifunkčného ihriska. Športová plocha s umelým trávnikom má rozmery 18x33 metrov a radí tak ihrisko medzi menšie. Nebráni to ale tomu, aby ho naplno využívali všetci športu chtiví nadšenci. Zahrať si na ňom môžu tenis, volejbal, minifutbal, badminton, nohejbal, basketbal či streetbal. Ako ty vítaš otvorenie takéhoto ihriska tuto v Kolačne? Podľa mňa je to veľmi užitočné a máme si už kde aj zahrať, takže veľmi pozitívne. Budeš sem chodiť s kamarátmi? Určite áno, každý deň. A čo budete hrávať? Futbal, keď sme futbalisti. Mali ste kde doposiaľ takto športovať s kamarátmi? No, jedine v Uhorciach. Aké športy tu budete hrávať? Najviac asi futbal. Obyvatelia Kolačna môžu ihrisko využívať bezplatne. Ostatní občania bez trvalého pobytu v obci budú za jeho využívanie platiť.